Cestou, jak sa to dováža v kamionoch, tak to dozrieva to, on sa to zapleňuje. Používa sa ten banánový plyn. Toto sú rajčiny, ktoré sme teraz nazbierali a takéto idú na trh. To sú rajčiny v plnej zrelosti. To je ten rozdiel. Dokonca by sme mohli o niekoľko desiatok tón vyprodukovať viacej. Ale povedali sme, že nebudeme to robiť. Myslíte, že slovenský spotrebiteľ už pozerá aj na kvalitu alebo iba na cenu? Určite pozerá na kvalitu. Určite pozerá na kvalitu. No, som počul také úvahy, že však tá paradajka stojí, kilo v zimnej produkcii stojí 8 eur, však to je strašne, že za to mám hovädzie mäso. Kto chce, nech si kúpi hovädzie mäso, alebo zubáča. Ja si kúpim paradajku práve aj za tých 8 eur, pretože viem, že paradajka je dobrá, je kvalitná. Môžem hovoriť, teraz sa nahrával. Zberáme rajčiny v plnej zrelosti. To znamená, že celý trapec sú rajčiny dozreté. Naša filozofia spočíva v tom, že potrebujeme, aby rajčiny boli prvocennej kvality, aby boli dozreté, aby sa nestalo to, že dozrievajú niekde cestou, alebo niektorí dodávateľia, najmä z Maroka, rajčiny sa dovážajú tým, že oni sa zberajú ešte zelené. Cestou potom dozrievajú, zaplynujú sa v kamionoch, taký takzvaný banánový plyn. Je to zmes rôznych plynov, ktoré spôsobujú to, že tá rastlina červenie. Ale rastlina je známa tým, že ona má, a my čo nepožadujeme? My požadujeme, aby mala obsah vitamínov, obsah lykopénu, to sú tie červené farbivá, aby mala chuťové vlastnosti, senzorické vlastnosti. A toto nepožadujeme. A toto nemôže mať rajčina, ktorá dozrie cestou. To musí mať rajčina, ktorá je dopestovaná priamo na korení. Solanín to je alkaloid, ktorý je v zelených plodoch, je jedovatý, ten nás nezaujíma, ale on postupne dozrievaním sa úplne stráca, ale obsahuje lykopén, lykoperzicum. A ten lykopén je to vynikajúci antioxidant rastlinného pôvodu, ktoré rajčina obsahuje skutočne veľa a on má ohromné protirakovinné účinky, má pôsobiť proti rakovine prostate, prstníka, rakoviny kože, plúc a tak ďalej, čiže to je skutočne akože vynikajúce. A toto zase je to červené farbivo, ktoré je obsahnuté v šupke rajčiny a pokiaľ tá rajčina nie je dozretá, tak to lykopénu má podstatne menej. Tak lykopén sa ešte varom alebo tepelnou úpravou sa znásobuje. To znamená, že dokonca z niekoľko 10-násobuje. Rajčina obsahuje určité množstvo lykopénu a keď prebehne nejakou teplnou úpravou, povedzme na panvici alebo aj zohrievaním alebo pečením, varením, tak tá rajčinka toho lykopénu obsahuje podstatne viac. Toto je kokosový substrát, to je substrát kokosovej pôdy, ktorá má rastlina, ktorá je zakorenená, má tam koreňovú sústavu zapustenú a každá rastlina dostáva výživu cez kapiláry. Toto je ten kapilárny systém a cez kapiláru každá rastlina dostáva potrebné živiny a zároveň aj vodu. Dostáva presne toľko, koľko potrebuje. Podľa tých svetelných ľúčov tam máme nastavené podľa radiácie, podľa wattov, že koľko vody dávame. Takže túto dažďovú vodu potom sa zmiešame s vodou do stúne, aby sme dostali optimálne pH, odvoláte sa o živiny a zase sa naspäť vrácia do skleníka. Tento obeh vody z skleníku je bez toho, že by sme vodu niekde vypúšťali. To znamená, že voda, ktorú rastlinka nevyčerpá, neminie, preteká cez rínu späť do systému, vracia sa naspäť do nádrže, znova sa obohacuje o tie prvky, mimo ktoré chýbajú a zase sa vracia naspäť. Čiže tá voda má svoj kolobek. Svetlo teplo vieme zabezpečiť takisto, lebo máme kogeneračnú jednotku, kde si vydávame elektrickú energiu sami a taký výsledný produkt pri tej výrobe
elektrické energie teplo, tam sa uvoľňuje, ktoré používame cez výmeny na vykurovanie celého skleníka. To je spodné vykurovanie a potom ešte vegetačné vykurovanie. Tá výživa je riadená cez počítač, dostávajú toľko živín, koľko potrebujú, presne dusík, fosfór, dusík a všetky ostatné mikroelementy, ktoré rastlina potrebuje. Je to vyvážený systém, tak dá sa povedať, že aj tá kvalita tej paradajky je ozaj vynikajúca. Keď ešte je tá koreňová sústava zabezpečená, ako som povedal, na princípe tej symbiózy s užitočnými mikroorganizmami, s baktériami a s hubami, ktoré priaznivo ovplyvňujú celú tú koreňovú sústavu, koreňový systém, že dokážu odovzdávať ešte tie základné prvky viacej vo väčšej forme, ten dusík, fosfor, draslík a ostatné prvky, zároveň vytvárajú také ochranné fluidum, takže tá koreňová sústava je perfektne vytvorená. Paradajky nie sú označené ako bio, pretože nie sú pestované na pôde. Obyčajne len rastliny, ktoré sú pestované na pôde, majú označenie bio. My pestujeme na hydropóniách, na kokosových substrátoch s presným dávkovaním živín. Paradajky, ktoré sú aj v podmienkach pestované, nie vždy sa dodrží ten optimálny spôsob aj hnojenia, aj výživy, kdežto tuto je to kontrolované počítačom. O všetkých paradajkách máme presné informácie, robíme si rozbory, robíme si laboratórne rozbory, vieme obsah prípadných nejakých látok, ktoré sú požadované, ktoré sú menej požadované, vieme si to zakombinovať, vieme si to presne stanoviť. Šmeliakov sa nemusíte báť, ani nemusíte odháňať, oni vás nepoštípu. Šmeliaky poštípu, pokiaľ ho pritlačíte, alebo že by ste ho naháňali a tak vtedy poštípe. Ale šmeliak je, on si tú svoju úlohu načutuje, tak plní prvotriedne, on opeluje, chodí z kvetu na kvetok a poctivo opeluje každú rastlinku, ale nie chaoticky, nejak včely sa skôr splašia do štípu, ale šmeliak nepoštípe. V každom úle je jedna kráľovná a asi 140 šmeliakov, ktoré majú presne rozdelené svoje funkcie. Sú tam šmeliaci, ktorí ráno vybehnú na prieskum, donesú signál do úla, že čo sa majú robiť. Vyháňajú ľudí, vyháňajú ďalších šmeliakov, vyháňajú pracovať. Sú tam trúbači takzvaní, ktorí trúbia na poplach. Sú tam strážcovia, ktorí strážia kráľovnú. To majú tá hierarchia je tam presne stanovená. My sme známi tým, že používame systém užitočného hmyzu, alebo užitočných baktérií, alebo užitočných húb, ktorí sú tzv. Predátori a likvidujú tento škodlivý hmyz. Neprejedol ste sa ešte tých paradajok? Ja som sa neprejedol, ja si vždycky rád paradajku odegustujem, keď je krásna, kvalitná, otrhnecia, lebo ja to aj musím, vyplýva to aj z tej mojej úlohy, ktorá je strážiť toto, aby to bolo dobré, aby to bolo kvalitné, aby na trh sa dostali kvalitné paradajky, tak vždycky si rád otestujem. No, rada pre spotrebiteľa jednoznačne treba kúpať slovenské paradajky. Ja si myslím, že treba kúpať slovenské paradajky, pretože tá cesta k spotrebiteľu je najkratšia. Naša paradajka je veľmi blízko k spotrebiteľovi, dá sa povedať, že on sa oberie a prakticky na druhý deň ide už na pulty, alebo na tretí deň je už na pultoch, čiže je čerstvá, je čerstvo obratá, preto si môžeme dovoliť ich oberať v plnej zrelosti a vieme, že zákazník si kúpi paradajku s tými vlastnosťami, ktoré od nej požadujú. V zahraničí je veľa skleníkov, ktoré potrebujú upratať svoj tovar, potrebujú vyviesť tovar do zahraničia, potrebujú s tým zobchodovať nejakým spôsobom. Možno trh je tam už nasýtený, potrebujú sa dostať preč, koľko si dávajú dumpingové ceny, podliezajú ceny. Ale podstata je tá, že vždy sa vrátime k tomu, že tie paradajky sú uberané, presne ako ste spomínali, nedozreté. A ten banánový plyn, to je zmes etylénu a dusíka. A ten banánový plyn vlastne spôsobí to, že pokiaľ sa tie rajčiny zapleňujú, tak ona tá rajčina dozrie. Zásada hlavne je to, že potrebujeme dať rajčine to, čo potrebuje. Ak jej dáme kvalitné živiny, to, čo potrebuje, ak sa postaráme, aby mali kvalitne rozvinutý korenový systém, aby bola dostatočne pevné stonky, na ktorom rastie úroda, dobré kvetenstvo, aby bola dobre opelená a dobrá mikroklíma v tom skleníku vytvorená. Samozrejme, zabezpečujeme ešte to, aby bolo tam čo najmenej chorôb a škodcov, tak vtedy je tá paradajka skutočne kvalitná.